Prajete si, aby vaše deti študovali v novšom a príjemnejšom prostredí? Chcete zastaviť znižovanie úrovne škôl a túžite, aby vaše deti spolupracovali s medzinárodnými školami? Ak áno, sme tu pre vás. Uskutočníme modernizáciu školských zariadení, prispiejeme k zvýšeniu celkovej úrovne škôl, zabezpečíme štipendia pre ambicióznych študentov a umožníme bezplatné štúdium v zahraničí. Už vás nebaví voziť každé ráno vaše deti do školy? Páči sa vám myšlienka jednotného oblečenia pre študentov? Pedagógovia, znepokojujú vás nedosiahnutelné požiadavky od štátu? Prajete si primeranú časovú dotáciu na stanovené učebné plány? Strana Vy zabezpečí vašim deťom školské autobusy, zavedie uniformy a tým zníži majetkové rozdiely medzi žiakmi. Zníži požiadavky na pedagógov, zlepší ich finančné ohodnotenie a upraví časovú dotáciu. Bojte sa, že sa nedožijete dôchodku v dôsledku neustáleho predlžovania dôchodkového veku? Ste mamička na materskej dovolenke a štát vám prispieva tak, že vás musí živiť druhá osoba? Nemôžete ísť do práce, pretože nemáte kam odložiť svoje dieťa? Stále žijete s rodičmi, pretože nemáte peniaze na vlastné bývanie a štát vám nič neprispieje? V dôsledku nešťastných udalostí ste sa ocitli na ulici a nedokážete sa postaviť na vlastné nohy? Zvolte nás, my vám pomôžeme. Ste chorí a máte strach, že nebudete mať peniaze na liečbu? Bojíte sa, že sa nedožijete zajtrajšieho dňa, keď sa pozeráte na momentálnu situáciu v našich nemocniciach? Vyberajte si budúce povolanie a neláka vás práca sestričky ani zdravotného pracovníka kvôli nedostatočnému finančnému ohodnoteniu? Tieto nedostatky vyriešime, pretože nám na vás záleží. Zdravie, rodina a vzdelanie sú pre nás prioritou. Urobíme všetko preto, aby sme zlepšili celkovú situáciu v našom štáte. Záleží nám na tom, aby mladí ľudia neodchádzali zo Slovenska v dôsledku zlého fungovania štátu. My konáme, nesľubujeme. Voľte stranu vy, lebo vy ste naša budúcnosť.